krajine, kde sny voňajú ako cukrová vata, kde slniečko býva v mekučkých perinách z obláčikov a kde kvapky vody tancujú ako malé baletky, tam sa občas zrodí dúha. Dúha nie je len farebný most medzi nebom a zemou. Každý jej pásik niečo znamená. Červená, to je láska, ktorou ťa maminka objíma. Oranžová, to je tvoj smiech. Žltá je teplo slniečka, ktoré ťa hreje. Zelená, to je príroda, ktorá ťa obklopuje. Modrá je nebo, čo ťa ochraňuje. Indigová je pokojný večer, keď sa čítajú rozprávky. A fialová? To je farba tvojich sníčkov. V tejto krajine žijú maličké víly. Sú také ľahučké, že sa s vetrom hojdajú ako pierka. Tieto víly majú krásne poslanie, vyrábajú dúhu, zbierajú farby z detských kresbičiek, z úsmevov, z dobrej nálady aj zo slzičiek. Každý, kto sa na dúhu pozrie s láskou v srdiečku, ju troška týmto vílam pomáha vytvárať. Jedného rána sa obloha zahmlila a začala plakať kvapkami. Padali kvapky ako malé perličky a krajina pod nimi zašumela v jemnom daždi. Zvieratka si skrývali ňufáčiky a detičky za oknami sa pýtali, kedy už príde slniečko. A ono naozaj prišlo. Neskrývalo sa dlho, potichu vykúklo spoza obláčika a pofúkalo kvapky na listoch, na tráve, aj na ňufáčikoch všetkých zvieratiek. V tej chvíli sa dúhové víly prebudili. V každej kvapke bol kúsok kúzla. Hurá, ideme malovať nebo! Zvolala víla fialka a od radosti začala tancovať. Každá víla malovala jednu farbu. Víla Lásenka miešala červenú s boskou mamičiek. Víla Smieško vyčarovala oranžovú zo smiechu detičiek. Víla Zornička chytila slnečný lúč a namalovala žltú. Víla Trávnička premenila vôňu trávy na zelenú. Víla Nebienka zobrala z neba kúsok modrej farby. Víla Tichulka zasa načrela do večerného šera pre indigovú. A víla Snílka, tá milovala sny a urobila z nich fialovú. Pomaličky sa na oblohe objavil oblúk. Krásny, veľký, plný farieb. Všetky detičky sa naň pozerali s otvorenými pusinkami a niektoré si dokonca potichu niečo želali, pretože keď vidíš dúhu a tvoje srdiečko po niečom túži, môže sa to splniť. Víly sa radovali, tancovali vo vetre a šepkali. Túto dúhu sme urobili spoločne. Ty, my, slniečko aj dážď. A keď príde večer, víly si sadnú na mäkké obláčiky a pozerajú sa na detičky, ako si čistia zúbky, obliekajú pyžamká a zavinú sa do periniek. Vtedy víla Snílka priletí ku každému dieťatku a vloží mu do sna kúsok dúhového kúzla. Takže, malý kamarát, keď uvidíš dúhu, usmej sa na ňu a želaj si niečo. Lebo vieš čo? Je v nej tvoj smiech, tvoje slzičky, troška tvojej radosti a tvojej lásky. A ak niekedy budeš smutný, spomeň si, že aj ty si jej súčasťou.
pretože dúha vzniká z lásky, z radosti a snov každého jedného dieťatka. A keď deti spia, dúha sa vkradne do ich sníčkov, aby im ukázala, že svet je plný kúziel.